Posledné májové a prvé júnové dni sa na základnej škole na Školskej ulici niesli predovšetkým v znamení športu. V rámci jubilejného 10. ročníka Olympijského festivalu detí a mládeže sa uskutočnil týždeň športových aktivít. Jeho vyvrcholením boli olympijské dni pre žiakov i predškolákov. Na tradičnej športovej aktivite sa v areáli školského ihriska zišli 7. júna deti z oboch pracovísk materskej školy Lúčky. Po tradičnom slávnostnom ceremoniáli s vyvesením zástavy, so zapálením olympijského ohňa a vypustením holubíc zaznela báseň a po nej príhovorí predstaviteľov školy a mesta Holíč. Na každom zo stanovísk potom čakali na deti rôzne pohybové aktivity. Pod dohľadom starších kamarátov predviedli svoju zdatnosť a športové nadanie v behu klasickom i cez prekážky, v hádzaní loptov i v skoku do diaľky, v bežeckom slalome a v strieľaní loptou do brány. Za výkony a účasť organizátori odmenili deti diplomom a malým občerstvením.